Poďme si spoločne ohodnotiť topánky. Aj keď ja svoje topánky vôbec nezničím, aj po rokoch vyzerajú ako nové, ale tak poďme na to. Tieto sú celkom pekné, pekná farebná kombinácia, dáme ich na tretie miesto. Žlté, pekné, svietivé, 7. No tak, tieto sa mi vôbec nepáčia. 10. miesto, to sa mi nepáčia, týchto by som si nevedel predstaviť behať. Tieto sú krajšie, 2. Čierno-biele Nike. 6. 6. Pokračujeme ďalej. Tieto ani nepoznám. Dáme na 8. Pekná farebná kombinácia týchto topánok, takže tieto pôjdu na 4. miesto. Pokračujeme ďalej. Tieto sa mi nepáčia. 9. miesto. Tieto sú pekné. Dáme ich na 5.